Keď sa pozrieme na to, čo vlastne robí Trump so svetom, kde udeľuje obrovské dovozné clá na všetky ekonomiky, ktoré vlastne vyvážajú viacej do USA, ako z neho privážajú, tak je na mieste sa pozrieť samozrejme aj na digitálne platformy, digitálne služby, pretože tam je tá nerovnováha naozaj v opačnom garde. USA je hlavným vývozcom týchto služieb a Európska únia priváža o mnoho viacej týchto digitálnych služieb, ako následne exportuje do USA. Čiže ak by sme mali spĺňať toho istého kľúča, ako ide Trump, mali by sme na tieto platformy udeliť dovozné clá a získavať tak akýsi finančný benefit. Druhá vec ale je, že Európska únia nie je úplne utrhnutá z reťaze a chápe, že v súčasnom veľmi napätom politickom a povedal som diplomatickom systéme požadovať takéto clá práve od administratívy Donalda Trumpa by mohlo spustiť naozaj alebo vypustiť toho džina z fľaše a mohli by sme skončiť v nejakej obchodnej vojne. Chcem teda povedať, objektívne áno, tie dane by boli na mieste, no zároveň diplomaticky si myslím, že pre ich nejaké masívne a výrazné uplatňovanie momentálne nie je tá najlepšia doba.